Dobrý deň, počúvate podcast profilektor.sk. Moje meno je Marian Kohn a už viac ako 10 rokov pomáham študentom prekonávať úskalia štúdia anglického jazyka. V dnešnom dieli podcastu si povieme, ako si rozširovať slovnú zásobu nielen v anglickom jazyku. Veľa ľudí sa ma často pýta, ako si rozširovať slovnú zásobu v cudzom jazyku. Preto som sa rozhodol, že o tom napíšem článok a teraz aj natočím podcast. Sú to moje postrehy a skúsenosti. Ak máte lepšie nápady a účinnejšie metódy, smelo ich napíšte do komentárov. Za každú vašu spätnú väzbu vám vopred ďakujem. Čítajte. Čítanie má veľmi veľkú výhodu. Kedykoľvek sa môžete zastaviť a pozrieť si slovo, ktoré nepoznáte v slovníku. Čo čítať? Čítajte to, čo vás zaujíma. Čítajte články, odborné a všeobecné knihy, beletriu, odbornú literatúru, návody. Príklad, zaujímate sa o varenie? Tak si vyhľadajte a čítajte recepty a foodblogy v cudzom jazyku, v ktorom si chcete rozširovať slovnú zásobu. Ak ste začiatočník, začnite čítať napríklad rozprávky, ktoré poznáte aj po slovensky. A skôr sa dovtípite, o čom sú, a nebudete musieť každú chvíľu siahať po slovníku. Existujú tiež dvojazyčné knihy a tiež časopisy, ktoré vám môžu byť nápomocné na vašej ceste za bohatšou slovnou zásobou. Počúvajte rádio, hudbu či hovorené slovo v cudzom jazyku. Podľa svojich záujmov si na internete vyhľadajte rádio alebo prednášky v cudzom jazyku a počúvajte. Nenechajte sa odradiť tým, že hneď nebudete všetkému rozumieť. Vaše ucho si potrebuje zvyknúť na melódiu a zvuk jazyka. Čím viac budete počúvať, tým viac budete postupne rozumieť. A počase vám to bude ľahké ako pierko a príjemné ako med. Nepreceňujte svoje sily a schopnosti a začnite prvom malými dávkami a jednoduchšími vecami a postupne zvyšujte ich náročnosť. Uvidíte, že učenie počúvaním môže byť aj celkom zábava. Vyhľadajte si príležitosti na konverzáciu v cudzom jazyku. Určite vo vašom okolí sú buď cudzinci, alebo ľudia, ktorí lepšie ovládajú jazyk ako vy, alebo sú v ňom dokonca rodení speakery, native speakery. Snažte sa s nimi hovoriť v cudzom jazyku a nebojte sa prvých neúspechov. Môžete využiť aj služby učiteľa angličtiny so skúsenosťami a referenciami. Prekladajte. Začnite jednoduchými textami, najlepšie textami piesní vašich obľúbených zahraničných interpretov. Neskôr prejdite na ťažšie a ťažšie texty, až po odborné texty z vášho odboru alebo okruhu záujmov. Najprv prekladajte z cudzieho jazyka do slovenčiny a neskôr môžete začať skúšať aj preklad zo slovenčiny do cudzieho jazyka, ktorom sa chcete zdokonaliť. Pri preklade pracujte so slovníkmi nielen všeobecnými a prekladovými, ale aj výkladovými a takými, ktoré uvádzajú aj vzorové vety, kde sú slová postavené v kontexte. Píšte. Opäť, nemusí byť z vás hneď druhý Dickens či Goethe. Začnite jednoduchými poviedkami, príbehmi, článkami na blog, alebo skúste vymýšľať vtipy alebo jednoduché myšlienky a postupne si kladte vyššiu a vyššiu latku. Ak si trúfate, skúste spracovať eseje a úvahy na rôzne témy z okruhu vašich záujmov. Skúste si vytvoriť jazykové prostredie, v ktorom sa chcete zlepšovať. Nastavte si menu v mobile či počítači v jazyku, ktorý sa učíte. Keď začnete myslieť v tom jazyku, to bude signál, že ho už naozaj dobre ovládate. Želám vám veľa síl a chuti a šťastia na vašej ceste za bohatou slovnou zásobou. Ak vám tento diel podcastu pomohol, šírte ho ďalej. Máte pripomienky, otázky, postrehy? Píšte ich do komentárov. Teším sa na každú vašu spätnú väzbu. Počúvali ste podcast profilektor.sk. Volám sa Marian Kohn a už viac ako 10 rokov pomáham študentom prekonávať úskalia štúdia anglického jazyka. Ak máte záujem zistiť viac o mne a o mojich kurzoch a službách, navštívte webovú stránku www.profilektor.sk. Ďakujem za váš čas a prajem pekný deň. Do počutia.